Takže s čím začneme dnešnú hodinu? Bude pracovný list, aby sme si ešte zopakovali trošku o tom odpade a potom prejdeme na novú tému, o ktorej sme sa ešte nerozprávali a to budú startupy. Vysvetlíme si potom, že čo to vlastne je, povieme si aj nejaké príklady, možno vás to k niečomu aj inšpiruje a na konci si urobíme ten business plán, o ktorom som vám hovorila, dobre? No, tak nám môže začať Miško čítať, čo to tam máme napísané. Biologicky rozložiteľný odpad ako surovina. Bokashi metóda na spracovanie organického odpadu je anaeróbny fermentačný proces rozkladania bioodpadu. Rozklad prebieha v praktickom domácom bokashi kompostéri bez prístupu vzduchu a za pomoci efektívnych mikroorganizmov prítomných v bokashi zmesi, ktoré sú pridávané ako kompostéra spolu s vkladaním bioodpadom. Dobre. Čiže toto sme my už vedeli, keďže každý deň kompostujeme aj my touto metódou. Tak čo sú teda výslednými produktami? Kto by mi vedel povedať? Andrejko? Iba jeden. Tak povedz jeden. Digestát. Digestát, výborne. A kto vie druhý? Okrem digestátu, čo ešte z toho som vám hovorila, že budeme mať a potom to niekam zoberieme? Vieš, Nelka? Hnojivo. No, alebo, no áno, dobre. Môže byť, že aj hnojivo. A čo s ním potom budeme ďalej robiť? Budeme ho dávať na rastliny. Napríklad, čiže toto, čo máme tú záhradku vzadu, tak pomocou môžeme tam to hnojivo dať, bude sa možno lepšie dariť tým rastlinkám, čo tam máme. Dobre, môžeš, Nelka, prečítať, čo máme napísané ďalej? Aké metódy spracovania biologicky rozložiteľného odpadu poznáš? Aké výsledné produkty vzniknú z bioodpadu v záhrade? No, aké metódy poznáme spracovania tohto biologicky rozložiteľného odpadu? Máme tam, že v záhrade. Skúsi niekto? No, tipnite si. Sámko, skúsi tipnúť. Nie? Matej? Nikto nevie? Porozmýšľajte trochu. Prosím? No, aké metódy spracovania toho biologicky rozložiteľného odpadu poznáme, čo v záhrade by sme mohli realizovať? Neviem, či je to nejaká správna odpoveď, toto sme si... No áno, čiže to, čo sme sa už aj bavili, to kompostovanie, to sme sa rozprávali, hádam, už na každej hodine, že čo potrebuje kompost, aby sa mu darilo. Aj včera sme sa o tom v Agre rozprávali. Čiže môžeme tam napísať, že v záhrade teda kompostovanie. No a aký by ste tam napísali teraz produkt? Dobre, môže byť, napíšeme si kompost. Moldy bread. Čo bude moldy bread? Taký skazený chlieb. Vieme, čo znamená mold? Plesenivý. Výborne, mold je pleseň, čiže toto bude plesnivý chlieb. Fishbone to je kosti z ryby. Super, vieme, že bone sú kosti, fish je ryba. No. A predtým teda ešte, ako sa rozdelíme na tie skupinky a budeme si hovoriť o tom biznis pláne, tak si povieme, čo sú to tie startupy. Stretli ste sa už so slovom startup? Počuli ste to už niekde? Ako? Startup. Počuli ste to už niekde? Hej? Ja si myslím tiež, že ste to už niekde videli, možno na internete. Aj sa vám to s niečím spája? S ničím, hej? Neviete si zaradiť, že čo to je za pojem. No dobre, tak si to teda vysvetlíme. Tak vás poprosím otočiť sa, aby ste všetci videli na tabuľu. No, takže startup bude označenie nejakého nového projektu alebo nejaká firma, ktorá iba teraz začína a má zámer podnikania. Akákoľvek to môže byť firma. Hej, nemusí to byť iba zamerané na to, čo my teraz riešime na tomto predmete, ale môže to byť úplne akákoľvek firma. Rieši nejaký problém alebo nesie v sebe prvky inovácie. Dneska ste uhádli, že innovation je inovácia. Tak čo je to teda tá inovácia? Ebi, skús povedať. Že dačo nové, ako nájsť. Čiže niečo možno prísť niečím novým, niečo obnoviť, vynoviť. Dobre, čiže rozumieme všetci, čo tým myslíme, že má v sebe prvky inovácie?
Áno, nie, rozumieme? Rozumieme, dobre. No a teraz keď sa bavíme o tom, o odpadovom biohospodárstve, tak z tejto oblasti startup má cieľ logicky zavádzať nejaké inovatívne environmentálne riešenia. Hej, my sa teraz hlavne budeme sústreďovať na tie environmentálne a znižovanie množstva odpadu. O tom sa budeme baviť, o tom bude aj ten váš podnikateľský plán, toto bude teraz náš zámer, ale ako som hovorila, na nejakej hodine, možno aj dneska na angličtine, vám ukážem aj celkovo na Slovensku, aké sú startupy, nie len z hľadiska odpadového biohospodárstva, lebo sú tam také zaujímavé, čo aj z hľadiska digitalizácie vás určite budú zaujímať, aj čo sa týka, som napríklad našla niečo s počítačovými hrami, takže to chalanom sa určite bude páčiť, takže to si dneska ešte preberieme, ale poďme sa teda sústrediť dnes na to biohospodárstvo, takže už vieme všetci, čo je AgroCS, však včera sme tam boli. Takže táto spoločnosť sa, čo nám včera aj vysvetľoval Adamko Ocko, sa venuje zhodnocovaniu biologicky rozložiteľného odpadu, toho BRO. Ako suroviny vyrába produkty, napríklad substráty záhradnícke, tie ste tam videli, ako ich tam balili a posúvali sa však po tom páse, alebo aj nejaké komposty a hnojiva. Videli ste, pamätá si niekto, koľko druhov produktov má tá firma? Koľko približne? Okolo 5000 druhov hovorili, lebo aj rôzne veľkosti majú. Dobre, a nachádza teda ten neobnoviteľný prírodný zdroj, čo sme si aj chytali, tú rašelinu, pamätáte si to? Takže to sme hovorili, že je neobnoviteľný prírodný zdroj, áno? Áno, čiže vďaka tej technológii inovatívnej to používajú na výrobu toho vlákna dreveného. Pamätáte si, odkiaľ majú tú rašelinu? Dobre, super, Ninka. No a máme tu EcoBat, taký druhý príklad na startup, ktorý sa venuje zhodnocovaniu filtrov cigaretových ohorkov. Mne sa zdá, že ja som tretiakom už toto hovorila raz, že v podstate z nich vyrábajú, že ich používajú v cestnom staviteľstve. Čiže si zoberte, aký geniálny nápad to bol, keď sa prejdeme úplne hoci kde po našom meste aj po inom, tak všade na zemi ste si určite všimli, že sú pozahadzované ohorky z cigariet. Však, všimli ste si to všetci? Či v parku sme, kdekoľvek. No snažili sa to podľa mňa ľudia riešiť hlavne tým, že všade dali tie popolníky, tie vysoké, čo zvyknú byť niekde, ale aj tak to asi až tak nezabralo. Tak jeden múdry mladý muž sa rozhodol, že s tým chce niečo urobiť. A teda potom, ako sa vytriedia tie ohorky z tých cigariet, tak z toho vyrába ekologický produkt, z čoho sa v podstate robí asfalt na cestách. Hej, čiže úplne geniálny nápad. Je to v podstate, prosím? No, je to v podstate taký granulát, to, čo tam vidíš, to je celulózový granulát, ten sa z toho vyrába a to v podstate úplne jedinečné na svetovom trhu, nič takéto v podstate nie je, čiže z takýchto ohorkov, keď ich vytriedia, sa dá urobiť toto, hej, tento granulát. A to sa potom používa na tie asfalty a v tom cestnom staviteľstve. Čo pre zvieratá? Toto nie je na jedenie, to je iný granulát. Toto je čisto, nie, toto nie je na jedenie, to je čisto iba... A čo? Ja ty myslíš, čo sa napríklad ako podstielka dáva zvieratkám? No ale to je asi trošičku iný, to nebude takýto celulózový, to bude taký iný druh granulátu. Dobre, čiže tuto máme príklad na ten EcoBat a toto je ešte jeden príklad. No a tento startup, vidíte tam obrázok, sa venuje čisteniu plastových obalov, ktoré sú znečistené napríklad potravinami pomocou lariev muchy čiernej. Muchu čiernu určite všetci poznáte, veľakrát ste ju videli. A takto vyzerajú teda jej larvy, ak ste ich ešte nevideli. A v podstate opäť geniálny nápad, pretože tie materiály tým pádom neskončia na skládke, sme si hovorili, že skládka je zlá, ale môžu sa vďaka tomuto znovu recyklovať alebo sa znovu využiť ako nejaká surovina. Čiže produkt z larvy, tuto to máte nakreslené, hej, že máme nejaký odpad z jedla, tuto máme tú larvu, tuto máme už potom ten bielkovinový prášok a ten sa dá napríklad využiť potom aj ako krmivo pre zvieratá alebo ako hnojivo, to sa nazýva, že fras, to som ani ešte nepočula také slovo, nové slovo je pre mňa. Takže vidíte, zase sa niekto vynašiel, namiesto toho, aby ten odpad skončil niekde v spaľovni na skladke, tak využili
larvy, čo možno by vás ani nenapadlo, že nejaké využitie tie larvy môžu mať, tak využili práve na toto, čo je podľa mňa úplne skvelý nápad, lebo nemuseli na to nič vyrobiť, použili niečo, čo už máme v prírode. Rozumiete tomu, o čom to je ten startup, že sa v podstate vynašli, aby bolo menej odpadu, aby sme si zlepšili trošku tú celkovú situáciu, akú máme s tou klimatickou krízou. Čiže na toto sú tieto startupy zamerané a na to by ste sa mali zamerať aj vy v tom podnikateľskom pláne, dobre? Čiže ideme sa najprv baviť dneska iba o týchto. A ja vám teraz ukážem, ako vyzerá ten business model. Volá sa to business model Canvas. Canvas je akoby plátno, už ste možno počuli, blank canvas, hej, keď máte, že iba biele plátno, keď chcete ísť maľovať. Takže máme to podelené na takéto časti. Máme tu, že partnery, aktivity, pridaná hodnota, zákazník, kanály a zdroje. Dneska sa zameriame hlavne na toto. Tuto máte potom aj výnosy, výdavky a vlastne zisk, ktorý vám z toho vyjde. To asi potom už postupne sa budeme zameriavať na tú finančnú stránku. Ale hlavne, čo ja od vás dneska budem chcieť, ja vás dám do skupín. Urobíme si taký brainstorming. Pamätáte si, čo je to brainstorming? Už sme to párkrát robili. Čo to je, Samko? No, rozmýšľanie o čom? Budete si písať nejaké vaše... Ako? Poznámky a nejaké nápady. Čiže ja vám teraz do skupín rozdám tie plány. Ďakujem vám teda, že sme takto spolu zvládli aj túto hodinu. Boli ste veľmi šikovní. Vidím, že si veľa z týchto hodín pamätáte a že vás táto téma zaujíma. To je pre mňa najdôležitejšie. A budeme teda pokračovať na nejakej prírodovede v tomto pláne.